Dokedy máte čas, ako dlho? Dokedy chceš celý deň dneska? Hej, no dobré, to sa teším. Dobre, tak jedeme na to. Nepôjdeme na sucho, však Paťko? Jasné, že nie. Ani ty to nemáš rád na sucho. Dáme tam jeden agresík. Tam budeme sypať. Ty nesypeš, čo? Fú, prvá som už dlho nemal. Na súťaži? Naposledy. Toto nie je platená spolupráca? Bodaj by bola. Už sa valí do fitka. Hlavne som došiel autom. Paťa, a tie steroidy si kde nechal? Však doma. U teba doma. Ty had. No tu poje sa osobný tréner. Kto je na tej fotke? Kto tam je? Nepoznám, ale celkom dosť nabitý. Akože pekný chlapec. Podľa mňa na steroidoch. Pekný chlapec, určite, hej. Isté na steroidoch. Paťko, pre frajerku? Stará na takéto veci. Stará? Alebo skoro mladá, tak poviem. Mladá na také veci ešte. Mladá na také veci ešte. Dnes sa hodím, ne? No niečo tu máme, Paťka, ako prvý cvik, povedz nám. Dáme incline bench press. Dáme tam nejakú... Dáme najprv nejaké dve rozcvičovacie a potom sa uvidíme. Môže byť. Tak, to bola prvá rozcvičovacia séria. 60 kg. Dáme tam teraz nejakých 80. Keď nebudú padať rekordy. Dobre, čo teraz? Dáme ešte 15 a to bude už asi prácená séria. Nevadí? Vidím si ešte trošku rozcvičiť ramienka. Ideme na to? Poďme na to. Hydratácia ešte pred pracovnou a ide sa na to. Hydratácia je základ. Tak je. To vyzerá natlakovaný Patrik Hadžiga. Dobre, shodíme trošku. Hydration, druhé kolo. No poď na to. To je málo, dáme to. No nič, prijeli sme ešte desky, keďže túto na sypancovi to bolo málo. A ideme. Fúha. Už to začína písať. Dáme dole desky, dáme potom už len kumuláciu. Môže byť. Dobre, takže teraz tam máme 90 kg, či koľko to je? Dáme si tým takú super sériu, najprv pôjdem na široko a potom si to prechytím, dám to na uši a do mŕtva, posledná séria na tej vrchnej prstia. Dám sa 60. Zopakujeme to ešte raz. Môže byť. Hydratácia.
Parádička. Ideme na ďalší cvik. Paťka, čo teraz ďalej nasleduje? Dáme človek, tak dáme benče. Poď. Čo dám druhú rozcvičovaciu. Čakám na spotera. Čau, môžem sa spolknúť? Toto je hra. Ale nie, jasné. Je už vybavený spotter a ideme na to. Výborná, výborná. Dobrá robota, dobrá robota. Ako po masle? Ako by si ho hodnotil ako jeho spotter? Ako mu to išlo? 9,5, 10, stále sa niekde zlepšuje. Pôjdeme, tak to ide za nejaké minútu a pol, hej? Presne, minútu a pol. Nesmieš ani 100 kg meškať, hej? Dobre, stopujem, na nos. Lebo... nech ťa vyjebem. Budem meškať 5 minút. Takže prikladáme 110. Ideme na to. Že to je spotter. Budem šťať. Potom to má kúšať. Pozrite sa na to, pozrite sa na to. Dobre, vypči. Fú. Rádno, dáme ešte poslednú tú super sériu, ako bolo nejako pri tých inclinoch. 9,5. 9,5 bolo. Hodnotenie asi, nie? Ja hodnotím nejak, že teba alebo mňa? Nie. Že stále sa ti zlepšuje. Teraz bude 10, teraz bude 10. Jasné. Si diplomat. Po ďalšej hydratačnej pauze Ideme ešte. OK. Dneska je 4. deň, v podstate z toho môjho koliečka, kedy mám 3 dní mám 50-ky, 50 sacharidov, bielkové tuky sa nemenia a dneska mám high carb day, takže je to lepšie. Ráno som mal 4 toasty, takže cítim trošku tie sacharidy v tých slavoch, takže bude to dobré. Salsa fitness reprezentant. Ty kokos. Paráda. Neskoro ideš. Ale som to nebolo, nevadí. Dobre, nie? Dáme ešte jeden cvik na horné prsia a potom môžeme prejsť na triceps. Koľko ideme, Paťko? Koľko tam máš naložených? Koľko tam máš naložených? Neviem. 2 kľúče sú k obok strán. Ale na jednej strane máš 20, tu máš 25-ky. Dobre, ako povieš. Uvidíme, či je dobrá váha. Môže byť. Dobre. Prichádza.
Tvoj sexuálny zábor. Ty kokos, počkaj, to ešte približ na tie cecky potom. Dáme teraz takú nižšiu váhu, alebo mohli sme dať super série, čo povieš? Môže byť. Už tie horné prste cítim, že už tu dobre načaté, tak už len teraz trošku dorazíme. Lebo väčšina ľudí má aj tak silnejšiu tú spodnú časť, čiže som nevidel človek, ktorý mal väčšiu tú hornú časť ako spodnú. Teraz mám zhadzovanú. Takže dokončíme ty jednu stranu a druhú. Hodené a ide. Začnem tie prsia trošku ešte aj strečovať. Nech sa tam dostanú ešte viac krvi. No. Možno, že on sa takú ľahko váhu na to pumpovanie dal. To na to. Som veľakrát vyhol. Tak? Takže môžeme plynulo prejsť na triceps. Ako prvé si dáme dipy, po slovensky kľuky na bradlách. Takže poďme na to. No, ideme na dipy. Tu si ešte magnésko. To sa zadarmo kreatín dávajú. Kreatív? Nie, proste dávam na ruky vlastne. Dáme nejaké 2-3 série do zlyhania. Na konci zase takú super sériu, nech to rozbijeme. No. Preto to robíme. Takže poslednú dáme už spomínanú super sériu. Pôjdeme klasicky takto s týmto útopom dipy. A potom keď zlyhám, tak zmeníme zase úchop a pôjdeme trošku iným štýlom, veď uvidíte.
Tam ještě jeden. Ale to už je fakt, že prefáš metrov. Za pomoc natáčaní môže na buď. Príjemne, ja vybáme to však vidíme. Jasne, zajtra nohy 11:00, čo chcem vidieť. Nohy? Tak vidno. Ešte nie. Točíme. Dobre, takže máme po prvom cviku. A teraz ideme ešte rozbobiť ten triceps zase nejakou super sériou. Si ukážeme tam ďalej na lavičkách. Budeme začať týmto cvikom. Počkej, si dostanem to lepšie. Dobre. Prejdeme potom sem. Tu dáme vlasy. Tak. Takže, Antoval, koľko má tento pán rokov? Zdravím. Môžeš sa predstaviť, ako skoro chceš? Moje meno je Kirill Karlik. Som akože wannabe trojbojár. Bližšie od toho. Som akože wannabe trojbojár, you know. 700 total plus vo fitku. A neviem, na súťaži uvidíme. Tá otázka bola, koľko mám rokov. Môj výraz a to, ako vyzerám, je len chyták. Takže som zvedavý na tých. Aj ženy je slobodný, takže hodím vám Instagram, sem nejde do povisku. Dobre. Ja neviem. A ja to mám také? Ja neviem, vyskúšaj. Počkaj. No. Ja nemám až také dobré nacvičené tie prsty, vieš ako. Chodil na klavír alebo čo? Alebo asi ne. A iné skúsenosti, ale primárne lyža a stavba. Tak, sme si trošku zakecali. Menšie okienko a poďme na to. Dobre, takže idem sa napiť a na záver si dáme ešte takú špecialitku. Takú super sériu, zároveň aj na prsia, aj na triceps. A to už bude záverečná taký úplný zabijak. Čiže záverečné stanovište a ideme si predstaviť tú spomínanú super sériu. Takže budeme potrebovať koplo. Máme ready. Dobre. Takže budeme pozostávať z klasických klikov a potom si dáme tricepsové kliky a na záver dipy, takto spravíme 2 série a rôzne nakombinujeme tie cviky, aby neboli v tom istom poradí.
ešte dáme jednu takúto. Ale by nám poradili. Krásny deň pred nami ešte. Točíme. Takže dáme proteín po tréningu. A toto bude vlastne záver tohto videa. Môžete sa inšpirovať môjim tréningom. Nechcem, aby ste ho kopírovali, pretože negarantujem, že by sa vám pri ňom niečo nemohlo stať. Aj ja dosť riskujem pri tých tréningoch, ale asi ma to baví. Risk je zisk. Risk je zisk, presne tak. Takže inšpirujte sa, poučte sa, možno, že mi niečo poradte, prípadne do komentára, lebo nikto nie je dokonalý. No a zajtra budeme točiť nohy, takže tešite sa na ďalšie video. Ďakujem za odkaz, vážim si to.